Naša škôlka má takýto neupravený priestor pod nádherným stromom, ktorý nám tu vytvára aj príjemný tieň práve v lete. A je to priestor, ktorý my vieme využiť na to, aby sme tu vytvorili malé, vyvýšené záhony, je ich viacero a každý má svoje zameranie, čo bude sa v ňom pestovať. A na tomto priestore by sme chceli vytvoriť aj blatovú kuchynku, zároveň pre deti, aby ste mohli naozaj odhrať v rolách, ako mama, ktorá varí, alebo ako profesia, ako kuchár, ktorý varí, ako záhradník, ktorý pestuje. A zároveň by sme chceli deťom ukázať, že kompostovanie a práca so zadržiavaním vody je mimoriadne dôležitá. Sú to hodnoty, ktoré sú úplne v súlade s našou víziou a s našim vzdelávaním detí a preto je pre nás veľmi dôležité, aby ste podporili náš projekt. Dobrý deň, som Zuzana Vargová a pracujem pre LifeStart ako psychológ. Som vlastne garantom psychologickej práce s deťmi. Robím s deťmi z materskej škôlky najmä, kde sa snažíme nie len o ich intelektuálny rozvoj, ale najmä o rozvoj osobnostných zručností, aby napredovali a aby sme im teda pomohli aj praktickými zručnosťami do života. Myslím si, že neoddeliteľnou súčasťou tohoto vzdelávania je aj príroda, je aj práca so zemou ako takou, keďže sme aj vlastne lesná škôlka a sme zameraní hlavne environmentálnym spôsobom. Veľmi dôležité pre nás je preto mať možnosť práce so zemou, aby deti to aj z hľadiska motoriky, senzomotoriky a navnímania jednak aj tie štruktúry ako také, ale zároveň aj potom následne formou modelových hier mohli všetko zažiť, aby si mohli vymieňať role, aby sa mohli hrať v blatovej kuchynke, aby sa mohli hrať na záhradníkov a podobne. Toto sú všetko aktivity, ktoré sú pre rozvoj osobnosti, najmä v takomto útlom veku, v podstate nevyhnutné. Deti sa nám v blízkosti budovy takto teraz hrávajú na tomto štrku, čo nie je práve ideálne, potom na učiacom strome a v podstate pre nás a hlavne pre deti by bolo úžasné, keby ten čas mohli radšej využívať medzi záhonmi zmysluplne a preto vás žiadam na tento projekt.